Ahojte hráči a hráčky ponoreho. V tomto videu si zhodnotíme druhú epizódu Amazing Digital Circusa a to, čo som vlastne od nej aj vlastne čakal. Začíname tým emočným napätím, ktoré vytvorila táto epizóda. Predstavením nových postav, ako bol predstavili Lalu, či dokonca Gamigo mi prišiel ako skvelý Si mi prišlo, že vedľajšie postavy ako Zubul, Kinger či Gangle nedostali dosť času na obrazovke, ale prišlo mi, že v ďalších epizódach dostanú. Samozrejme nie som jediná, ktoré bude chýbať Gamigo a hlavne tá jeho smrť ma depresovala, no aj tak si myslím, že v ďalších epizódach by mal dostať nejaký dobrý replay. Samozrejme si myslím, že napätie v epizóde bolo veľmi Hlavne situácia pod mapou mi prišla veľmi emocionálne zvládnutá skvelá. Epizóda pilotná sa mi zdala taká, že sa nevedovali vedľajšie postavám. Aj tak si myslím, že sa veľmi piloti zlepšili a preto si myslím, že aj v ďalších epizódach budeme mať možnosť vidieť viac dobrodružstv. Epizóda si teda zaslúži 8,5 z 10 a ak chcete vidieť viac, tak dajte odber a like.